Zdravičko lidia, vás vítam v ďalšieho videa. Brawl Stars. Musím byť taký blbec. Teraz vám ukážem môj klub, teraz som si ho vyrobil. Veľmi malý opening, lebo... To je hrozné. Ináč, až viete, toto je nové normálne news. By som to aj včera natočil, ale nevadí. Toto. Tento. Zajme 8 bit tuším. Ukážem vám môj klub. Ja sa nám teším, lebo ešte vám ukážem. Môj klub je Hextip 01. Keď sa tam chcete pridať, no tak pridajte sa. Ale je tam taká to, no, nevadí, ten bolest. Otvorím si jeden box a idem si dať hru Parlin, že by... a ten... neviem... Ten to bude tu. To bude tu, konečne sa najtešil. Otvorím si ten jeden box. Keď mi padne dneska voľaký hráč, ja neviem. To mi nemôže padnúť. Dám si na to. Robím. Idem si Bibi zahrať na Braubo. To som tu ešte nenatáčal. Dneska to natáčam konečne na sedačke. Ne. Ale! Prečo? My to prehráme. Tak asi nie. Prosím, go. Nie. Čože? Ja som sa tam chcel skryť. To mám prehraté. Ja nechcem dostávať gole. Neznášam tú hru. Ja si to už nezahrám vôbec. Ja keby sme vyhrali, ja som star player, tak ja neviem. Ne! Ja som si myslel, že to vidím. Gol dajte, prosím. Čo? Ja som že mám loptu. Neznaším, ja to už nebudem hrať. Prehra, nevadí, ja si otvorím ten bolet. No super, aspoň. Token doublery. Zahraj si. Bolom. Toto solo. A otvorím si ten big box a zahráme si. Alebo dve hry dám. Už sa teším na ten Big Box. Toto bude volať to. Jajha. To je taký blbec, ako ja by som sa tam počkal. Na čo som donies? Dobre, tak tam nejdem. Nech si zoberie power. Akože... No, iba jedno, to som si nezobral. Dobre, z jednej iba.
Let's play na prdele. No dneska mám nešťastný deň. Som rád aspoň, že mi to neseká. Tam si niekoho iného. To brokan. Poď, vyhrám. Asi. Nemám šancu. Než napíšte, že či... Tá sa mi nejde Wi-Fi, ne? Do prdele! Čo siedmi? Dobre. Takže toto nie, to nemyslíš vážne. Nie, prosím. Vypínať to musím a zapínať zase. Takto. To teraz bude trvať. Napíšte do komentárov, že ako... ako dostať Wizard Barleyho. Ja ho chcem strašne. Teraz hrávam aj za Barleyho. Už napíšte, kto má rád aj Barleyho. Kto to bude písať, tak napíšte aj, že jak to stať Barleyho. Wizard. Není som ani ako veľký. 10 rokov mám. A seká mi to. Jupi! Zdeším, ale ja neviem, že to je. Ako žiadny hráč som myslel. Ale ja už som nedostal koľko rokov nového bravúra. Počkaj, sa mi to želá, čo za dáca šokuje. Neviem, nepozor by som si to. A nie, nohám to za 309. Aha, sa mi vzali peniaze. Neviem, či možno ukončím video. Zahrám z Rippon. Hatky, padovin. Kde je padovrač? Prehral som. Čo bude sa mi? Ja to už radšej ukončím, lebo... dobre, tak. Ukončím.